We appreciate the effort of the University Library as well as the effort of the American Embassy that both helped us to prepare this exhibition. Dobrý večer, som Eduard Kemp od Americkej ambasády. Chcel by som pokračovať po slovensky, alebo myslím si, že to by bolo veľmi ťažko pre našich amerických hostí. So I have a good excuse to continue in English. And second of all, of course, I want to thank Zolo Mikesh and his crew. That is also Dagmar Benešova. Their photographs are represented here behind you. They came to us very early with a project. These photographs from our last year's American presidential campaign. And they told us that they would very much like to work with us on presenting these photographs to the public here in Bratislava. So we thought this might be a nice opportunity to combine our efforts when we were thinking about a special program for the inauguration of President Obama. We thought it would also be a nice opportunity to show something about the passion and the excitement and the dynamism that this campaign last year inspired in ordinary people. And I think this is the real beauty of the photographs from Dagmar and Zolo, that they show individual Americans who were so excited about what was happening that they wanted to be a part of the process, and they knew that their vote would count, and of course it did. So this evening, just very briefly, just to explain how we will work the program, Zolo will explain in Slovak primarily a little bit about his project. He will also conduct an interview live with Dagmar Benešova, who is in Washington at the inauguration. Their questions will be a combination of Slovak and English, so that you will be able to follow that conversation. You are welcome, those of you who have limited time, you're most welcome to tour the photographic exhibit even while this program is going on. No one will be offended if you are walking around looking at the titles and the other information, because I know some of you have to leave a little bit early tonight. And then, following this live interview, we would ask that you please, if you are staying for the inauguration ceremony, if you would go back downstairs the way that you came in to the atrium, go downstairs again to the auditorium, where we will be watching the ceremony of the inauguration of President Obama. But before that inauguration takes place, our own chargé d'affaires, Keith Edens, will be making a few brief comments. So we would ask if you could please join us at about 5:45 for his comments before we watch the inauguration. So again, thank you very much for coming this evening. I will now turn the word over to Zolo Mikesh. Good evening, dear guests. Welcome. As already told, I will resume in Slovak because of question of time. We will now not be able to translate everything what I say in Slovak into the English. So, dobrý deň, milí hostia. Ako autor väčšiny fotografií, aj ja by som vás rád privítal na vernisáži našej výstavy. Okrem už spomínaných vzácnych hostí mi dovolte osobne privítať aj svojich rodičov a rodičov Dagmar Benešovej, ktorá tu má tiež fotky. Hneď na úvod by som rád poďakoval veľvyslanectvu USA, že prevzalo záštitu nad výstavou, ako aj svojmu zamestnávateľovi, tlačovej agentúre World Business Press Online, že mi vytvorila podmienky k pokrývaniu volieb a nafoteniu výstavy. Ďakujem aj Univerzitnej knižnici za poskytnutie týchto krásnych priestorov. Teraz k samotnej výstave, fotkám, ako vznikali a čo som s nimi chcel povedať. Takže poviem to v podstate jednoducho, tie fotky vznikali ľahko, lebo som vedel, čo s nimi chcem povedať. Je toho viac, začneme teda minulosťou, je to viac menej o stave spoločnosti a o ľuďoch v Spojených štátoch. Pozrite sa, ja som prežil dosť rokov v socializme, aby som si pamätal, ako sa ten režim choval k jednotlivcovi.
Po revolúcii v roku 89 sa to nachvíľku zlepšilo, tie 2 roky trvalo to zlaté obdobie, ale potom bol vývin vzťahu k moci, k názoru a slobodám jednotlivca determinovaný minulosťou a heslom si štekajú, karavána ide ďalej. Táto výstava je dôkazom, že nie vždy a všade to takto musí byť. Pokrýval som v Amerike 3 volieb, tieto posledné som pokrýval od roku 2006 a musím povedať, že ma vždy fascinovalo, ako si Američania veria. To je pre novinára zlatá baňa, tam keď sa s kamerou postavíte na ulicu a spýtate sa človeka na názor, každý si vám pre ten objektív suverene stúpne a sebaisto si vyargumentuje svoju pravdu. Žiadne ja neviem, nechcem sa vyjadrovať, spýtajte sa iného. To sebavedomie ľudí, tá ich odhodlanosť vyslovovať sa k otázkam verejného života, k politike, k moci, tá je podmienená podobne ako u nás ich životnou skúsenosťou. Kým u nás ľudia boli nástrojom režimu a báli sa povedať svoj názor na čokoľvek, v USA som mal vždy naozaj ten pocit, že ľudia ten režim, tú moc tvoria a neboja sa jej. Naopak, keď nie sú spokojní, tak oni tú moc zmenia. Jednotlivec a volič USA, a to je už to, čo som chcel povedať tými fotografiami, tu proste verí a má tú historickú skúsenosť, že stačí len silno chcieť a jeho názor nájde odozvu v spoločnosti a že svojím hlasom, svojimi aktivitami je schopný ovplyvniť moc a režim aj na tých najvyšších miestach. Dôkazom je nakoniec aj víťazstvo nefavorizovaného, ale o to charizmatickejšieho Baracka Obamu. Tento pocit sebavedomia ľudí a ich viery v silu svojho názoru som mal však nielen na mítingoch Obamu, ale aj jeho súperov Johna McCaina a predtým Hillary Clintonovej. Vo všeobecnosti môžem povedať, a to myslím si, že je na tých fotografiách tiež vidieť, ešte nikdy som sa necítil na predvolebných mítingoch tak dobre, ako počas tejto kampane. Táto kampaň, je to asi zložením jej finalistov, nebola o politických extrémoch, toto bola podľa môjho názoru jedna z najslušnejších kampaní v histórii vôbec. Všetko ľudia a politici, ktorí presviečali argumentami a rozumom. Na mítingoch Johna McCaina som cítil jeho individualizmus, chuť robiť politiku, ktorej ozaj verí, jeho nepoddajnosť a búžu. Hillary zas fascinovala absolútnou racionálnosťou, obrovským prehľadom a schopnosťou s úsmevom klincovať svojich protivníkov, ale zostať pritom dámou. No a čo som cítil na mítingoch Baracka Obamu, poviem vám absolútne zadosťučinenie. Obama totiž postavil svoju kampaň na podpore proti vojne v Iraku, on ako jediný kandidát kritizoval vojnu od samého začiatku. A vyhral. Pre mňa je jeho víťazstvo, jeho inaugurácia, ale vlastne celý dnešok, to všetko je pre mňa potvrdením faktu, že Američania si cenia viac jeden úprimný, priateľsky mienený a dobre vyargumentovaný nesúhlas, než petolizarské pochlebovanie s kontextom politického kalkulu. Na Obamových mítingoch som však cítil aj ďalšiu vlastnosť typickú pre ľavicového liberála. Obama vie načúvať názorom druhých. A to je vlastnosť, pre ktorú ja verím, že on je naozaj výnimočným zjavom, že on Ameriku povedie tým správnym smerom. Veď on svojich najväčších súperov neváhal menovať do svojej administratívy. Je tam Biden, Hillary, donedávna tam bol aj Richardson, ale sú tam aj republikáni a to je jasný dôkaz, že on nie je stúpencom čierno-bieleho videnia sveta. Ochotu akceptovať názory svojich súperov, nezatracovať niekoho len preto, lebo si myslí niečo iné než on, nebyť proste fanatikom, ktorý v mene svojho presvedčenia machiavelisticky potlačí všetko ostatné, to Obama vyjadril vetou, ktorú si ma nakoniec totálne získal a ktorú povedal po nominácii bývalých súperov do svojej administratívy. Citujem. Dám na vaše názory vždy, ale obzvlášť pozorne vás budem počúvať, keď budete mať iný názor než ja, teda vtedy, keď nebudete so mnou súhlasiť. Toto je tá sila, toto je kredo filozofie otcov zakladateľov, toto je tá podsta pluralizmu, ktorý som ja vždy vnímal ako základ filozofie americkej spoločnosti, ako to najcennejšie posolstvo, ktoré Amerika svetu dala. A tu sa kruh uzatvára. Táto podsta k pluralite názorov v spoločnosti je dôvodom, prečo sú Američania takí sebavedomí, prečo sú ochotní zapájať sa do života spoločnosti, prečo vôbec majú a prečo sú schopní tak veriť v ten svoj politický názor. Pre toto som mohol nachodiť tieto fotky, toto som cítil, keď som ich robil a o tomto je táto výstava. Ďakujem vám.